Milí priatelia, chcel by som vás privítať pri sledovaní informačného videa o našom zbore. Náš zbor sa volá Pravoslávny byzantský spevácky zbor Kasijany hymnografky. Tento zbor bol založený približne pred 10 rokmi a založili ho niekoľko študentov, ktorí mali záujem o byzantský spev, o spev byzantskej pravoslávnej cirkevnej hudby. Tento spev má mnoho svojich osobitostí a zvláštností, ktoré si budete môcť vypočuť aj v jednotlivých nahrávkach alebo jednotlivých prestrihoch, ktoré budú v tomto videu. Svätá Kasijana, ktorej je zasvetený náš zbor, žila v 9. storočí a patrí medzi tých najvýznamnejších hymnografov pravoslávnej cirkvi. Napísala niekoľko veľmi významných diel, medzi ktoré môžeme zaradiť napríklad stichy Ruslava i Nenina Hospody v ozvach, v sviatočnej bohoslúžbe Sviatku narodenia Isusa Krista. Zároveň napísala jednu zo stichír na sviatku, ktorá sa spieva pri sviatku narodenia svätého Jana Krstiteľa, alebo niekoľko jej diel môžeme nájsť aj vo veľkopôstnych bohoslúžbách. Zároveň by som chcel povzbudiť všetkých vás, ktorí by ste mali záujem sa k nám pridať. Určite neváhať, v popise tohto kanálu nájdete aj údaje, ako sa s nami skontaktovať. Ja by som zároveň vám chcel zaželať príjemné počúvanie týchto cirkevných skladieb a všetko dobré. Halleluja. No.